No a začíname štvrtý cyklus testovania tohto akumulátora. Nabitie prúdom 1 A a začíname od hodnoty napätia 11,904 V a máme nastavený limit napätia na 14 V. Tak si to spustíme a v tom okamihu sa nám začína nabíjať tento akumulátor. Mal by dosiahnuť pri nabíjaní prúdom 1 A za dobu 4,5 hodiny 4500 mAh. No, tak si to odsledujeme. No, tak sa ideme na to pozrieť, ako to vyzerá s našim akumulátorom. Po uplynutí času pozrieme sa na to. Hodín a 38 minút sme získali kapacitu 4451 mAh, čo je 4,4 Ah. Napätie na akumulátore máme 16,7 V. Zároveň vidíme vnútorný odpor 101,8 mOhmov a máme tu aj teplotu 29,2 stupňa. Keďže nabijame tento akumulátor prúdom 1 A, tento prúd sa nám začína omedzovať, klesol na hodnotu 0,54 A, pol ampéra. A vlastne vidíme, že má tento akumulátor danú kapacitu 4,5 Ah ako uvádza. Čo sme prevedli týmto testom nabitím tohto akumulátora. Vidíme túto hodnotu. Teraz máme 4461. Počkáme si ešte, keď príde na hodnotu 4500 mAh. Vidíme, že tento prúd sa stále omedzuje, takže je to otázka možno 5-10 minút. No a máme tu už záver nabitia tohto akumulátora. Vidíme, že po uplynutí času máme túto 4 hodiny 44 minút sa tento akumulátor nabil na hodnotu 16,8 V a má kapacitu 4511 mAh. To znamená 4,5 Ah. Týmto testom sme ukázali, že tento akumulátor je v poriadku. No a na druhý deň, keď sa napätie na akumulátore ustáli, si zmeráme hodnotu napätia a máme tam 13,38 V. Overíme si to ešte s multimetrom. 13,34 V.